Dnes si posvietime na damaškové obliečky. To, že damaškové obliečky sú jedné z najkvalitnejších obliečok na trhu, ste určite vedeli. Čo ste asi nevedeli, že sú vyrobené z hustotkanej tkaniny. V skratke, ide o veľmi kvalitný materiál, ktorý pôsobí luxusne a prežije niekoľko generácií. Starostlivosť o posteľné prádlo z damašku si nevyžaduje žiadne špeciálne úkony. V zásade platí to, čo aj pri iných druhoch obliečok. Bavlnené obliečky z damašku berte prevrátené na ruby, ideálne pri nižších otáčkach a aspoň 60 stupňoch. Ideálnou voľbou pre pranie je prací prášok na farebné prádlo bez pridaného bielidla. Zapneme si práčku, nastavíme si pranie bavlny a znížime si otáčky. Môžeme prať. Takmer všetky kvalitné damaškové obliečky sú vyrábané zo 100% egyptskej česanej bavlny. Tá je zárukou výborného vstrebávania potu a priedušnosti zároveň. Damaškové obliečky sú unikát, na ktorý nikdy nezabudnete.